Maxo sa zamiloval do inej. Ale nevyčítam mu to vôbec. Máme tu mystery box. Plný praliniek od Pralinkinga. Wow! Jak sa lesknú? Ja už sa strašne dlho teším na muchotravku. Tak ideme muchotravku. Ži s vášňou. Pod každou pralinkou je tam asi... Ops. Je tam nejaký nápis. To mi pripomína také tie lopty, čo na dedine sme s nimi hrali futbal. To boli taký plastový materiál. Taký Viem. Wow. Táto bude alkoholová. Cítiš tam Úplne nejaké? jak Monchery. Ja Monchery nemusím, tak Ja som to zvedavá. milujem. Cheers. To bolo také, že si to zahryzol Úplne, opäť. Ja sa rozplýva úplne. No to jak Monchery, ale nechutilo. Jahoda alebo malina? Malina Rebarbora. Malina Rebarbora. Barbora. Rebarbora. Za to vyzerá ako cappuccino. Si jedinečný. Tá bude crunchy. To vyzerá jak nejaká sušienka. Vonia to ako lotuska. S kávou. Taká biskovka. Let's do it. Tu to budem milovať, ja to cítim. Cheers. Ja to cítim. Ale je to presne, keď si biskovku namúčiš do kávy, akurát, že to posunieš na úplne že luxusný level. Mňam. Takto. Lotusové cappuccino! Akože wow. Vyzerá ako cukrík, alebo skakalka. Taká z automatu, vieš? OK. To vyzerá ako slivkový džem. No poďme na to. Cheers. Končím. Ja už nezvládnem taste testovať, ja to potrebujem všetko rýchlo chalovať. To je tak výborné. Musíš pomaly si vychutnávať. Žiadne rýchle To chalovečky je sa slivka a perníček. Mhm. Gaštan a slivka. OK. Tú slivku sme dobre tipli. Toto je pistáciová káma. Oh. Šíška. Cheers. Pomaly, hej? Pomaly. Dobre. Pomaly. Volajte zachránku. Môžem to povedať? Čo? Že som sa zamiloval. Tá pistáciová je Geniálna. dokonalá. Tešte sa na ďalšiu časť.